Dobrý deň, teraz sa nachádzame vo vstupe do našej základnej cirkevnej školy s materskou školou svätého Gorazda. Ako vidíte, tuto vo vstupe vidíte hneď krásny kríž Ježiša, ktorý znázorňuje našu vieru, ktorú vyznávame v tejto škole. Hneď tuto prvá budova je budova našej základnej cirkevnej škôlky. Prejdeme ďalej, tuto k nášmu areálu. Tu sa nachádzajú aj nové preliesky pre naše detičky a aj tu sa nachádza v tejto budove telocvičňa. Je v tej istej budove ako materská škola, čo niekedy robí problém, keď deti spia, ale to nevadí. Tu sa nachádza aj naše umelé ihrisko, na ktorom, keď mávame telesnú, hrávame volejbal, vybíjanu alebo futbal na malé bránky, ktoré sa nachádzajú v telocvični. Tak, tu sa nachádza ako keby tak náš malý oltárik nášho patróna našej školy svätého Gorazda. Väčšinou sa tu v letných dňoch konajú sväté omše ako na začiatok alebo koniec školského roka. Tu sa nachádza naše ihrisko, ktoré ako my všetci voláme zemiakový sad. Je na ňom množstvo hrbolov, ale deti z 1. stupňa a niekedy deti z 2. stupňa si radi na ňom zahrajú futbalové zápasy. Tak, toto je náš prvý stupeň. Ako vidíte, okná sú po rekonštrukcii. Vymenili sme ich za staré drevené z roku 1905 za nové plastové. Ako vidíte, je aj troška lepšie nahodená fasáda. Je to troška blečie, krajšie, belšie. Tu sú aj novo prorobené záchody pre naše malé detičky. No a práve vstupujeme na našu modernú, na pergolu. Tu vidíte, okná nie sú prorobené, máme tu aj vášku, ale to nevadí. A pozrite, tu sa nachádzajú naše ultramoderné elektronické dvere na zámok. Pomaly po našej, áno, toto je naše parkovisko, kde sa nachádzajú autá našich drahých učiteľov. Áno, a tu už prechádzame pomaly do vchodu k 2. stupňa, kde sa aj oproti nachádza kaplnka. Tu sa nachádza naša jedáleň, tu je ako keby taká predsieň. Tu môžete vidieť, tu budeme na obed. Musíte si to čítať. Tu je novo vytvorené umývadlo našou školou, aby si deti mohli umývať rúčky. A takto vyzerá naša jedáleň. Sú tam nové stoličky, tam máme kríž, tam sa modlíme a po jedle. Keďže bol prvý stupeň zavretý, ukážeme vám aspoň druhý. Nech sa páči. Tak tu musíme byť potichu, lebo práve prebieha vyučovanie. Áno, to je nasážené písna mapa, ďakujem pán kanál. Musíme byť potichu. Teraz prichádzame do triedy žiakov 9. ročníka. Áno, tu sa nachádza šatňa, v ktorej sa presliekajú chlapci. Bordel si nevšímajte, je to šatňa chlapcov. Áno, tu sú naše novodobé skrinky, do ktorých sa mestia iba topánky a nejaká peňaženka. Nevadí, ideme ďalej. Áno, teraz sme sa pripojili aj na Wi-Fi. Nevadí. Tu sa nachádza naša školská knižnica, ktorú má na starosti pani učiteľka Antoniová, ale momentálne nie je otvorená. Áno. Tu je krásne vymalovaná stena. A tu sa nachádza tradičná trieda našej školy. Táto je oficiálne žiakov 9. ročníka. Týmto vchodom väčšinou do školy vstupujú naši učitelia. Poďte, ukážeme vám. Tak, teraz sme vnútri pri riaditeľni. Áno, tu sa nachádza aj zápisná knižka. Áno, to je riaditeľňa. Tu sa nachádza aj zápisná knižka, do ktorej sa zapisujú učitelia. Ako vidím, to tam asi nezapisuje, ale to nevadí. To je riaditeľná, pán kameraman. Presne ste to vystihli. Krásne umelecké zábery na vysačku nášho pána riaditeľa, inžiniera Mareka Malíka. Áno, a tu sa nachádza naša pani ekonómka, ktorá je tiež dôležitým členom našej školy. Áno, teraz tu sú tiež pamätkové listiny, fotky našich bývalých, ale aj budúcich žiakov. No, tak budúcich ani nejako bývalých. Áno, stále sú tu viacej farár, ministranti. Áno. My. Áno, máme tu aj biskupa, neviem ktorého, ale je to biskup, ktorý tu bol na našej škole, áno, aj slúžil svätú omšu. Je to veľká podsta pre našu školu. Áno, a to je všetko. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, že si pozreli túto našu prezentáciu a dúfam, že sa rozhodnete pre našu školu a prijali ste sa vaše deti.